Letné prázdniny Mijavská stredná priemyselná škola využila na rekonštrukciu niektorých priestorov. Modernizujú sa dve učebne, buduje sa nová výdajná jedáleň a kompletnou rekonštrukciou prechádzajú šatne. My spolupracujeme veľmi dobre s firmami Mijavského regiónu. Firmy nám teda vo veľkej miere zafinancovali novú počítačovú učebňu. Rekonštruujeme komplet celú, by som povedal, miestnosť od podlahy, nové osvetlenie, internetové pripojenie, nové lavice, stoličky, interaktívnu tabuľu. Ďalej ďalšiu učebnu, kde sa učí stavebníctvo, respektíve technické liceum. Čo sa týka stravovania žiakov, nie je celkom šťastné riešenie, aby žiaci chodili na stravovanie do internátu, ktorý je vzdialený asi 700 metrov od školy. Robí nám to problémy, čo sa týka aj rozvrhu, aj potom odchodov žiakov domov na spoje. Takže prišlo rozhodnutie, že teda jedáleň alebo teda stravovanie žiakov bude zabezpečené tu na tejto budove. Čo teda podľa prieskumu záujemcov o stravovanie sme teda zistili, že 90% žiakov má o takýto typ stravovania záujem. Priestory sme našli tzv. Spoločenské miestnosti, ktorá nebola využívaná. Rekonštrukcia šatní sa pohybuje okolo 60-70 tisíc eur. Ďalej jedáleň sa pohybuje na úrovni okolo 100 tisíc eur. A učebne okolo 50 tisíc eur. Firmy sa poskladali na učebne a Trenčiansky samosprávny kraj zafinancoval šatne a jedáleň. Šatne budú klasicky taký skrinkový typ, každý žiak bude mať svoju skrinku. V týchto dňoch ešte riešime teda tie detaily, či to bude na kľúč alebo na čip, aby to bolo tak pripravené od septembra, aby sme si mohli povedať, že to spĺňa najprísnejšie kritériá dnešnej doby. Hlavným zámerom vedenia je ale okrem postupnej modernizácie najmä to, aby sa zvýšil záujem deviatakov o štúdium na škole. Podľa slov riaditeľa sa im to pomaly začína dariť. Musím teda s radosťou konštatovať, že po rokoch určitého útlmu alebo stagnácie sa nám podarilo za toto krátke obdobie trošičku to meno tej priemyslovky vrátiť na to obdobie, kedy teda bola na vrchole stredných škôl v rámci Slovenska. Mali sme veľký záujem o budúcich prvákov, o štúdiu na našej škole. Bohužiaľ tiež tá legislatíva nie je celkom taká šťastná. Zoberte si, že my tých žiakov by sme potrebovali viacej, ale legislatíva je nastavená tak, aj keď tí žiaci k nám chceli prísť, nemohli sme všetkých prijať. Takže prijali sme len toľko, koľko sme mohli naplánovaných, znamená 60 prvákov sme mohli prijať, takže 60 prvákov k nám nastúpi. Reálne 80 malo záujem, takže 20 žiakov, alebo teda študentov ostalo sklamaných a museli nastúpiť na inú strednú školu. Myslím si, že aj do budúcna už budeme zažívať len lepšie časy a škola bude tam, kde patrila pred pár rokmi, keď riaditeľom bol ešte napríklad pán Zeman.